Bol u nás v krúžku tvorivého písania. Bohumil Sinek, obľúbený aforista roháča 80. rokov nedávnej minulosti. ChatGPT takto ilustroval aforizmy majstra Sineka. Fajn, výborné. Super, je to smiešne? Je, áno, nepochybne. Náš hosť. Bohumil Sinek bol aj scenáristom a autorom populárnej rozhlasovej relácie Apropo. Aj táto kniha je jeho dielom. Ešte stále v obchodoch. Pozor, v potravinách ho nehľadajte. Navyše z niečoho aj treba žiť, Bohumil. Sinek je aj známym filatelistom a znalcom slovenských známok. Ako sponzorský dar náš hosť venoval nášmu krúžku exempláre svojej poslednej knižky. Anastácia, pani učiteľka Eva, Miroslav, Helenka, Bianka, a Felix. Veronika, Vanessa, Pavlína, Matej, Martin, a to je všetko.